Prešiel by som hneď aj k ďalšiemu produktu, ktorý som dostal od chalanov z gymbeam.sk. Je to proteín od spoločnosti Mutant. Je to srbátkový izolát, ktorý, neviem, či to aj na videu vidno, ale je už skoro prázdny. Je tam posledná dávka na zajtra ráno. A je to z jednoduchého dôvodu, že ten proteín bol fakt chuťovo výborný. Neviem, či len táto triple chocolate príchuť alebo aj všetky ostatné, ale výborne chutil, výborne sa rozpúšťal, pomer makronutrientov perfektný a čo som počul, aj cenovo veľmi dostupný. Bol som trošku, priznám sa, trošku skeptický k tejto spoločnosti Mutant, lebo nie je na trhu ani veľmi dlho a dokonca na ich gainer som počul viac sťažností aj pozitívum. Takže bol som trošku skeptický, ale priznám sa, že veľmi milo som sa prekvapil, keď som ho ochutnal. Každé ráno do vločiek, po tréningu, perfektne, rýchlo rozpustiteľný izolát. Takže spoločnosť Mutant si u mňa týmto šplhla a určite si obľúbi každý, kto ho ochutná a nebude ľutovať. Takže ak môžem odporúčať triple chocolate, nemáte nad čím rozmýšľať, jak keby ste gránko pili, takže spoločnosť Mutant môžem len odporúčať.